V krabici, ktorú vám teraz Danielka odovzdá, sú hodiny. Na tých hodinách je nastavená a zastavená presná hodina, minúta a sekunda, kedy ste si dali svoj prvý novomanželský bosk. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá. Nezávidí, nevypína sa, nevystatuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuľuje sa, nemyslí na zle, neteší sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne.